Dobrý deň, Sani. Dobrý deň. Kto dnes chýba? Nikto nechýba? No, to je úžasné. No, tak čo si dnes, chalani, dáme? Miesto stavebnej technológie si môžeme dať nejaký iný predmet. No prosím, Peťo. Sexuálny výchov. Tak dobre, tak dáme si dnes tému, napríklad rozmnožovanie. Môže byť? Tak napríklad kvetinky. Majú to veľmi ťažké. Koľko sa taká kvetinka načaká na včeličku? Mám lepší nápad. Čo tak zájde za 3 jednu knihu? Yo, VIP, let's kick it! No, tak triednu knihu sme úspešne zaviazali, máme týždeň do skúškovej, tak pripíme si na úspešné vydarenie našej skúškovej slavy. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to... Move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Nevadí, aj tak tam boli na***na.